Takže áno, práve teraz vidíte Apollo 13. Ja vás zdravím z nového videa. Práve teraz momentálne ukazujeme logo Apollo 13. Tuto ho vidíte, tak tu Apollo. Hneď sa vám ozvem, to presknem. Takže teraz vidíte nočné osvetlenie loga nového boostu Apollo 13, čo je v Česku a Luna Parku Hellfell. Takže tu vidíte logo. A tak tu máme ešte raz logo Booster Apollo 13 SE. A teraz si ukážeme zatiaľ nedostávaný booster, ale čo skoro sa môžete tešiť. 5.3. na inom kanáli budete vidieť už aj jazdu Booster Apollo 13, čo je v Česku. Takže ideme na to. Takže takto nejako vypadá logo na kase. Apollo 13. Musíte toto vidieť. Super. Tak ideme ďalej.